Sme v aule a už pomaličky prichádzajú naši budúci štrobárčania. Pred školou stojí náš vyslaný reportér Daniel a skúsime sa s ním spojiť. Daniel? Daniel? Nastali nejaké komplikácie? Skúsime sa s ním spojiť dnes. Keby si mala šrobárku vystihnúť v 3 slovách, aké by to boli? Asi sloboda, jednota, bratstvo. Dostali sme správu z réžie, že Daniel je už pripravený. Ahoj Daniel, tak ako to tam vyzerá? Pomaličky prichádzajú žiaci, ktorí sa prišli pozrieť na otvorených dverí na šrobárke. Pani profesorka, čo sa mám opýtať? A aj tu veľmi dobré jedlo v jedálni, veľmi to chutí, veľmi, ne? A preto si ty vybral šrobárku. Ja som si vybrala šrobárku, lebo mi tu učí mama, tak som bola donútená. Ja by som povedal, proste si ju naozaj vybral, si nemôžem dovoliť ďalej, na všetko super. My sme mali povedať, tak mi sa páčilo, všetci boli nadmieru spokojní. Poďte na nové! Pozdravujem vás, Daniel Palas a Daniela Šolcová. dovidenia.